téma včiel a samotného včelárstva je naozaj široká a obsiahla, ale v podstate vrátim sa tam, kde sme teraz, sme v meste a ja sa rovno spýtam, včeli a mesto, ide to dokopy? Áno, ide to dokopy. Môžete to sami vidieť, za nami je úlik. Včelky teraz silno plodujú, nosia si vodu, nosia si peľ, nejaký nektar. Vôbec neobťažujú. Momentálne, ak vidíte, to je 2, 2,5, 3 metre od nás. Tie včely nemajú problém. Pokiaľ im nerobíme my zle, tak oni si žijú svoj život. Takže odporúčam včelárenie v meste. Áno, je to taký znak toho zdravého života priamo v meste. Keby som išiel z takého zaužívaného, že je agresívna alebo zlá, to je možno len taký mýtus dnešných dní. Určite naopak, určite tá včela má význam, je užitočná. Ale áno, tá včela má svoj význam a tá agresivita, o ktorej sa rozpráva, áno, včela vždy, keď spraví chybu, tak je potrestaný tým pichnutím. Ale včela musí mať ten pocit, že je jednoducho ohrozená a vtedy zaútočí, ale ohrozená sa cíti málokedy. Čo sa týka toho mesta, skutočne v meste môžeme pestovať ovocie, či už sú to takéto malé záhradky, alebo sú to aj nejaké zelené plochy na strechách. Určite tá zelenina potrebuje opeľovačov. Keď sa pozrieme na včely ako globálneho opeľovača, 75% potravín sa priamo dotýka opelenia. Okrem týchto včiel našej Apis mellifery máme aj opeľovače, hlavne tie osmie, ktoré sa nachádzajú tuto v meste, a čmeliaky. A tie sú tiež veľmi dôležité, pretože práve opeľujú rastliny, ktoré nemajú toho dostatok nektáru, ktoré lákajú naše včely medonosné. Výborne. Čiže keby sme chceli mať pocit, že chceme žiť bezpečne, neznamená to, že včely budeme odstraňovať z nášho okolia, ale trošku sa im prispôsobíme a vytvoríme vzájomné podmienky na spolužitie. Naopak, práve tí ľudia by sa mali snažiť, aby každý mal vo svojej záhrade nielen úžitok, ale aj úžitok pre ostatných a videl priamo v zábere National Geographic. U našich otcov to bolo naozaj bežné, že tie včely sa nachádzali buď v záhrade nášho deda alebo jeho suseda. Teraz to už také bežné není. Našu úlohu je, aby sa tie včelky dostávali do tých záhrad, aby naozaj fungovali a robili to, čo je pre nás prínosné. Áno, všetko treba robiť primerane. Primerane aj s tými včelami, aj to množstvo. A skutočne aj tie kvety, ktoré ponúka tá príroda, ktorá sa nachádza v mestoch, stačí na to, aby tie včely a tie opeľovače prežili. Čiže nie je vôbec dôvod na nejakú agresiu alebo nebude aj strach z včiel. Nie, nie.